Darec bikery, vítajte na kanáli e-Bikers Podtatier. O čom vlastne tento kanál bude? Budeme objavovať limity môjho e-bajku, občas aj moje vlastné, a objavovať najkrajšie tatranské trasy. A dnes vám predstavím môjho parťáka, ktorým je Crucis EOArgo 9.8 s 900 Wh batériou od spoločnosti Samsung, a e-bike je poháňaný motorom značky Bafang 510, s ktorým by som sa mal vyšplhať kamkoľvek. Prečo práve e-bike? E-bike som pôvodne považoval za podvádzanie, až keď som s chalami nevyrazil na 80 km túru, kde oni boli na e-bajkoch a ja na klasickom bajku. Po 60 km ma chalani obiehali hore kopcom vysmiatí ako lečo a už som bol hotový. A teraz môžem si ísť kam chcem, s kým chcem a hlavne stále ma to baví. Som toho názoru, že e-bike nie je o lenivosti, ale je o tom, aby vás bicyklovanie bavilo a naplňalo. A čo ten pad z úvodu? V ďalšom videu vám ukážem, čo sa vlastne stalo a aké ponaučenie som si z toho zobral. Ak vás to zaujíma, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšej jazde. Čaute.